vás vítam pri našom ďalšom bonusovom rozhovore, kde konečne máme nejakú aj hviezdu veľkého formátu, nie že tí ostatní by neboli hviezdy, ale je tu v rámci slovenskej fantastickej scény Juraj Červená, ktorého vyspovedáme a zabudol som otázky, nevadí. Jasné, Mareková otázka znie, ako často chodia tvoje postavy na záchod? Chodia ako, no, zase nie podľa toho, ako v skutočnosti ľudia, no, tak to nemôžu, ale moje postavy rozhodne chodia ako na záchod občas. To je také, tým som pomerne známy, to tak vymyslel Dado Nať, moderátor, že ja píšem knižky, kde postavy chodia na záchod. A, lebo napríklad Vinetu s Olčetrendom nikdy si neodskočili ako niekde za chorvátsky balvan. Takže... ja by som chcel vidieť taký akože diel, že Vinetu čúra niekde, vieš, že no. Normálne Pierre Brice ako ešte originálny. Na mŕtvolu najlepšie, nejaká supera. To už je ako jedno, ale už by tak ako si išiel uľaviť. No takže ja to rád píšem tak ako špinavo, lebo tie knihy, ktoré píšem, sú trošku ako aj tak fantasy, že je to taký ten pátos trochu, hej, že mágia, veľké nejaké také témy, že boj za slobodu a neviem čo proti nepriateľom a za národ a tak ďalej a popri tom sa snažím, aby to bolo také ako pri zemi. Je to niečo ako u Sapkovského, tak ako rovno si povedzme, že on to tak ako trošku ako vynašiel v tom našom žánri trošku tú špinavosť. Teraz to má aj trošku je samozrejme v rôznych iných knihách, v Hre o tróny a tak ďalej. No. Takže ja to mám rád, keď niekomu aj zatnú mečom, tak z neho musí niečo otvrknúť a nielen, že vzdychne a spadne hore vňaťou. Dobre, Marek mal viacero záchodových otázok, ale mne je fakt trápne ich klásť, takže ja sa spýtam... Lebo on mal otázku, že ako často chodíš pri písaní na záchod, aby si nepísal sračky. Jaj, aha. My vieme, že nepíšeš sračky, ale že práve preto tá otázka. No, pomerne často, lebo už som tak ako muž stredných rokov, ale ako, ja hlavne začínam deň tým, že si uvarím čaj, ale ja mám taký ako pollitrový, je to len šerbel samozrejme, takže sme znovu pri tejto kvalitnej téme, takže ja si uvarím taký veľký čierny čaj, fakt a ten ako popíjam, až kým nezačnem behať, ako hej. Ale to už ako je dobre, aspoň sa človek trošku zdvihne z toho kresla a trošku si pretiahne kosti, no. No, ale ja som mal takú serióznejšiu otázku. Ja som si všimol, že ty v poslednom čase robíš hrozne veľa týchto interviú do rôznych vecí. Nečítal som ich všetky popravde, lebo sa mi to nechce, ale to som sa chcel spýtať, že asi sa ťa často pýtajú tie isté otázky. Neunavuje ťa to hovoriť o tom istom, alebo stále ťa to baví? Proste, že keď niekto príde a pýta sa, že ide mu rozprávať. Tak ako niektoré otázky už sú tak fakt, že by som ako najradšej spáchal sepuku, ale ja sa ako teším z toho, že vôbec sa zaujímajú o mňa nejaké, že sem tam noviny, alebo povedzme dokonca do televízie nejaký rozhovor, takže sa z toho teším a snažím sa to tak ako disciplinovane, profesionálne, aj keď sa spýtajú už 8-krát to isté, že samozrejme tie témy sú ako dookola, ako ste začali písať, ako vyzerá váš pracovný deň a veľa ste si naštudovali kvôli tej histórii a tak, takže tieto témy sa ako opakujú a zase na druhej strane, keď na to odpovedáš často, tak postupne vybrusuješ tie odpovede, hej, takže potom už ideš taký ako si čím ďalej, je to také ako, no, vieš, vybrusenejšie, že už to máš tak ako natrénované a ide, že ľudia sa ako bavia, aspoň dúfam, no. Občas sa zasmiali aj dnes na besede, takže vyšla taká pani, už taká ako zrelá pani, povedala, že vy ste veľmi zábavný človek, no to ako dobre, to povedzte mojej žene. Dobre, to som pochopil. Ja som potom ešte rozmýšľal, ty si sa párkrát aj vyjadril, že napríklad iné žánre veľmi nebudeš skúšať, ostaneš tej histórii, respektíve, že tej detektívke, že sci-fi vôbec, že to si experimentoval, tedy ten Mark Stone, ale vôbec nie. Zo súčasnosti si nerozmýšľal niečo napísať, treba pri výslovne, že keď už píšeš o tej histórii, že by treba archeológovia tam vystupovali a také niečo, chápeš? Ako áno, rozmýšľam o tom trošku, mám taký ako niekde v hlave taký thriller, taký skôr thriller než detektívku, lebo priznám sa, že sa moc nevyznám v tom systéme práce súčasnej nejakej polície, kriminálky, neviem vôbec, aké tam majú nejakú štruktúru organizačnú a tak ďalej, takéto ako základné veci. Ej, no a nechcem to tak robiť, že teraz akože som si prečítal Dána, už som odborník, hej, to je somarina. Ale tak skôr taký akože thriller, že niečo, niekto je na výlete v lesoch a tam sa niečo stane, alebo niečo podobné. Ako, teda nechcem teraz, ako, samozrejme Jožo Karika niečo také napísal, autor teraz napísal dva dobré horory,
o tom, že niekto ide do lesa a niečo sa mu stane, tma, strach. Ale to som uvedol ako príkladne, že teraz idem napodobniť niečo takéto podobné, ale niečo možno. Skôr mám aj pár strán niečoho takého napísaného, že nejaký novinár z malého mestečka, niečo sa tam ako prihodí a nejaký miestny, smiešný dedinský mafiáni a také ako trošku, akože to bude trošku aj sranda, vieš, že tak ako, mám taký názov, pretože Krvák po slovensky sa to volá. A to je také ako všeličo možné a jeho otec je polovník, čo aj môj otec bol akože polovník, že má doma brokovnice, no a zvyšok už si domyslíte. Jasné. Marek mi vraj, spýtaj sa, koľko je 3x5? Koľko je 3x5? Nezdávali v rádiu, už sa pýtali ľudí, že takú otázku, že na Fan rádiu, no to je jedno, že aritmetika, že či by sa mala ako znovu vrátiť do telocviční, že či by mali ako pokračovať, až ako fóra a ľudia rozhodne, tie, že deti by mali ako určite ako znovu sa rozhýbať a tak, že aj aritmetiku, určite aj aritmetiku musia cvičiť všetko, ako, hej, takže to mi teraz tak ako napadlo, že ja by som tiež mal ako pocvičiť aritmetiku, no. 3x5, keď musel by som to, že napísať, že 5 trilógií, tak to by som vedel, koľko je to kníh. No, ako. Takto to ide. A mne inak... 3 pentalógie, no dobre. Hej, ale mne inak to ukradlo to s tým, ale zaznelo to na besedu, nemáme natočenú, tak sa môžem opýtať. Uvažuje sa aj o sfilmovaní, treba z niektorých tých kníh, lebo ja by som napríklad osobne strašne rád videl Kapitána Báthoryho, ale to asi nie je až tak reálne, alebo pracuješ treba na nejakých scenároch, keď nie je podľa kníh, ale niečom takom zrealizovateľnejšom. Samozrejme, všetky knihy, ktoré som napísal, ako film existujú, ako v mojej hlave. Všetky sú veľmi drahé veľkofilmy a všetky režiroval Ridley Scott, samozrejme, a tak ako v roku 2000 asi. Aj keď Marťan bol dobrý teraz. Marťan bol strašne super. Marťan bol fajn, akože tam Ujo Ridley ukázal, že keď má dobrý scenár, tak zase akože nie je o čom. A takže, no, máme nejaké úvahy, sú ľudia, ktorých to zaujíma, nejakí producenti a nejakí ľudia z televízie trošku rozmýšľali buď seriál, alebo nejaký filmíček nejaký a vždy na to hovorím, že ak máte zbytočných aspoň 50 miliónov eur, tak prosím vás, že dám adresu presne, že číslo účtu a že pošlite nám a okamžite začneme na tom pracovať. Ako ľudia, ktorí by to chceli robiť, existujú. Aj sú to ľudia, ktorí naozaj pracujú vo filmovej branži a riešime, že čo, ako, čo presne, ktorý námet zobrať, či Štajna Barbariča, alebo nejaký úplne iný námet môj. Ja mám rôzne teraz píšem napríklad taký námet na rozprávku a takú slovanskú trošku a Mladom Pribinovi sme v Nitre dnes, takže dobre, teraz som niečo vykecal a okamžite to niekto zneužije. Dobre, nevadí, takže také ja ako všeličo, také mám takéto. Keďže ty sa venuješ tým slovanským témam, že aký máš názor na súčasné názorové spektrum na Slovensku a politickú situáciu? Lebo typujem, že sa ti ozývajú aj takí ľudia okolo, čo sú takí, ako to povedať, zapálenejší pre slovanstvo viac. Že sú slovanskí vzájomní, ako aj hej. Tak, čo k tomu dodať, ako. Ja teda tie témy mám rád, ale keď z toho niekto vyrába niečo, čo je iba ako v podstate politika, ktorá má podporiť nejaké fóbie a nejaké, ale že sme vzájomní a milujme sa vzájomne, ale len preto, aby sme boli proti niekomu, ako hej, takže to je o ničom, akože že teraz ako sa tlapkajme po pleciach, takzvaní Slovania nejakí, keď dobre vieme, čo sme za zmes strašná národov od samotných Rusov, ktorí akože majú tak malé, akože tam je tak malý proste genofond, nejaký slovanský originál, to je taká zmes všelijakých Ugrofínov a Tatárov a všetko to možného, takže ako a my to isté, takže teraz ako vyrábať z toho nejaké slovanské, neviem čo, ktoré siaha až 1500 rokov dozadu a pre niektorých sme postavili aj pyramídy no, Slovania, takže, takže niekto nájde niekde v nejakom starom indickom jazyku slovo, ktoré sa podobá na súčasné slovenské slova, z toho vyhodí, že to je nejaké, akože tam máme korene nejaké Slovania, tak to sú ako, no dobre, nechcem to viac akože. Dobre, ja ďakujem Jurajovi Červenákovi za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne, podám vás takto ruku. Som veľmi rád, že
si nám tu odpovedal. No a ja som bol Ďuri, toto bolo bonusové video kanálu Popcast. Pozrite si naše ďalšie videá a vidíme sa v nedeľu pri Týždni Geeka, teda vidíte Mareka. Ahoj.